akýkoľvek problém v správaní vášho psa v podstate nie je problém, ale symptóm. To znamená, že symptóm je len prejav toho problému, ktorý je niekde vnútri, niekde hlbšie. Majitelia psov často bojujú s nejakými problémami a snažia sa riešiť a zameriavať na ten daný problém a snažia sa vyriešiť ten problém. Napríklad ich pes ťaha na vodítku, tak sa snažia o všelijaké pomôcky, o všelijaké techniky, aby obmedzili ťahanie na vodítku. Ťahanie na vodítku nie je samo o sebe problém, ale je to len výsledok, čiže určitý symptóm problému, ktorý je v psej mysli. Ak sa budeme všemožne snažiť ovplyvniť iba psa, iba jeho telo a iba ťahanie na vodítku, tak je pravdepodobné, že nikdy nevyriešime problém ťahania na vodítku. Už spomínané ťahanie na vodítku je výsledok, je to symptóm psieho správania, nie je to problém. Problém je v mysli a v našom vedení a vzťahu s psom. Ak sa zameriame na psiu myseľ a na spoločný vzťah a dokážeme správne psa viesť, jedine vtedy vieme vyriešiť dlhodobo ťahanie na vodítku. A toto všetko platí v podstate o každom jednom v úvodzovkách probléme, ktorý s vašim psíkom máte. Nie je to problém, ale je to výsledok, je to symptóm. Problém je vždy niekde hlbšie. Či už vo vás, vo vašom vzťahu so psíkom, zlom nastavení psíka, zlej socializácii psíka a tak ďalej. Preto ak chcete riešiť nejaký symptóm, a teda nejaký problém, potrebujete zistiť, aký je ten problém vnútorný. A potrebujete ho zmeniť, aby ste mohli vyriešiť výsledok alebo symptóm, a to dlhodobo. Vo veľkej väčšine prípadov je veľmi dôležité osloviť niekoho, kto má skúsenosti a vedomosti, aby vám v tejto danej oblasti vedel pomôcť. Aby ste sa nemuseli trápiť roky alebo skúšať rôzne metódy, ktoré vám nakoniec možno aj tak nepomôžu. Tak verím, že pre svojho psíka budete chcieť urobiť niečo viac, budete chcieť zistiť, aký je jeho problém, ak ho máte, a že sa vám to nakoniec podarí vyriešiť. No a vidíme sa pri ďalšom tipe.